Kultúrno-osvetovom centre v Holíči sa 3. decembra uskutočnila mikulášska besiedka, ktorú pripravili deti zo základnej umeleckej školy v Holíči. Program bol plný kreativity, vianočnej atmosféry a radosti. Deti predviedli svoje hudobné a divadelné talenty, čím potešili nielen Mikuláša, ale aj všetkých prítomných divákov. Gule a zvončeky som na neho dal. Trblietaš a leskneš sa ako sám pán král. Besiedka bola krásnym spojením umenia, detskej radosti a očakávania blížiacich sa Vianoc.